No a teraz mi povedzte, že ako si to predstavujete, lebo tá prognoza na tú migračnú krízu, ona nevyzerá veľmi dobre. Asi to v lepšie najbližšie roky v Európe nebude. Ani klimatickou zmenou, ani potom zemetrasenie, ktoré bolo aj v Turecku, aj v Sýrii. Tie utečenecké tábory aj v Jemene, aj v Turecku sú v katastrofálnych podmienkach, tak ja sa úplne nečudujem, že tí ľudia tam nechcú zostať. No nikoho sem nepustíme, ilegálne, bez debaty, tam nie je čo diskutovať. Ilegálne sem nikoho nepustíme. A pred bránami Európskej únie, teda offshore, treba zriadiť azylové centra. Každý, kto má záujem prísť žiť do Európskej únie, tak pôjde do takého azylového centra, tam si dá žiadosť o azyl. Pán predseda, toto hovoríte už 7 rokov. No a to neznamená, že to je zle. Ja celý môj život rozprávam, že 2 a 2 je 4 a predstavte si, platí to aj keď som to povedal 10 000 krát. Je to tak, áno, hovorí to 7 rokov. Skôr či neskôr k tomu dojde. Európska únia nemá inú šancu, ako jednoducho si chrániť vonkajšiu šengenskú hranicu. Keď to zlyháva, ako v prípade maďarsko-srbskej hranice, musíme si my chrániť našu.